Toto musíš o Markíze vedieť. Na mojom profile v Stories prezentujem každý deň tipy na jedinečné outfity na základe mojich 31-ročných skúseností. Ak hľadáš nejaký konkrétny produkt, môžeš si ho jednoducho vyhľadať podľa názvu na mojom e-shopíku po kliknutí na túto lupu. Link na môj e-shopík nájdeš v bio, na Facebooku a Instagrame, stačí kliknúť tu. Otvorí sa ti takáto stránka, kde nájdeš to najdôležitejšie. Na konci sa môžeš úplne zadarmo pridať do našej privátnej Telegram skupiny. Sem posielame tajné zľavy, aj novinky, ktoré máme v Markíze. Každú nedeľu vám pripínam na začiatok môjho profilu novú neodolateľnú ponuku, kde môžeš získať super produkty za perfektnú cenu. Poď teraz ti ukážem, ako môžeš u mňa zbierať aj body. Stačí si otvoriť stránku markizamodaitaliana.sk cez počítač a na hlavnej stránke sa ti zobrazí okno, na ktoré keď klikneš, zobrazia sa ti možnosti, ako body zbierať a aj využívať. Neskôr si ich môžeš premeniť na zľavu. V Markízinom šatníku na mojom e-shopíku nájdeš rôzne kolekcie, už je len na tebe, záleží, čo hľadáš. A chceš, aby ti prišlo upozornenie, keď pridám nové video alebo začnem živé vysielanie, na mojom profile máš takýto zvonček, tu si zaklikneš príspevky, reels, živé vysielanie, dostávať všetky upozornenia, hotovo. A potešíte ma, keď mi dáte follow.